predchádzajúcich videách, ktoré nájdeš hore v karte, sme sa pozreli na úpravu terénu, prípravu základovej dosky a taktiež výstavbu obvodového muriva z materiálu Ytong Lambda IQ o hrúbke 37,5 cm. Taktiež som osadzal preklady, všetko svojpomocne. No a videa nájdeš hore v karte. No ale dnes nás čaká úloha spraviť preklad a taktiež veniec. Nie je to jednoduchá záležitosť, pretože sa jedná o pomerne slušnú výšku nad 3 metre a mám iba svojpomocne vyrobené lešenie. No ale v dielni teraz pripravujem oceľovú výstuž, mám narezanú na 60 cm diely. Prvý kúsok sa zahne na 90 stupňov, následne už na páke mám dve rysky na kratšiu a dlhšiu vzdialenosť strmienka. Ďalej presný ohyb na 90 stupňov pre páku, pretože tu nemám doraz. Ohýbam stále iba po zelenú rysku. Teraz už pokračujem dlhšou vzdialenosťou, znova kratšou a strmienko je takmer hotové. Na konci ho stačí už len zahnúť. No a týmto spôsobom mám veľmi rýchlo a jednoducho vyrobené strmienka na požadovaný a celkom presný identický rozmer. Viac ako 200 strmienok mám pripravených pre viazanie armatúry. Armatúru, ak budem mať hotovú, budem mu vkladať do porobetonového profilu od Ytongu tvaru U, ktorý je zlepený z 3 častíc, drží to naozaj veľmi pevne. Jeho vnútorné rozmery pre betón sú 17,5 x 22,5 cm, preto som oceľové strmienko vyrábal o rozmere 10 x 15 cm. Takto pripravená armatúra je už za 20 minút. Strmienka sú rozmiestnené na 20 cm, hrúbka ocele 12 mm a strmienka 6 mm. Armatúra betónového prekladu bude pozostávať z 8 kusov výstuhy o priemere 18 mm. Strmienka sú rozmiestnené na 20 cm od seba a dohromady to bude naozaj veľký a ťažký kus železa. Budem ho rádlovať originál rádlovacím drôtom, čo je výborná pomôcka. Celý zväzok 1000 kusov s dĺžkou 12 cm vyjde na nejakých 12,50, je to výborná pomôcka. Vyzerá to nejak takto. Veľmi jednoduchá záležitosť. Existuje aj originál uťahovací prípravok, ale ja som si pripravil takýto háčik z bežnej závitovej tyče, ktorým to uťahujem priamo na armatúru. Dosky pre šalovanie prekladu musím gurtňami najprv stiahnuť, pretože nie sú rovné a ak ich stiahnem, budem to potom môcť pekne sklincovať a preklad sa bude môcť zabetonovať. Mám to už pripravené, podopreté stojkami a teraz uložíme zadnú stranu, následne armatúru, oceľovú výstuhu a následne sa zavre z vnútornej strany. Debnenie pre železobetónovú konštrukciu nosného prekladu nad garážovú bránu je kompletne hotové, zabezpečené z každej strany. Zo spodu je zabezpečené 8 stojkami, z boku je celé debnenie zovreté 6 svorkami, ďalšími 6 latami a taktiež závitovými tyčami na 14 miestach. Vo vnútri debnenia
je uložená armatúra, ktorá pozostáva z 8 armovacích tyčí o priemere 18 mm, ktoré sú zviazané 6 mm hrubými strmienkami. No a nič nenechávam na náhodu, nosné podpery ukotvím do betónu. Začíname betonážou, ktorý budeme miešať v pomere 2,5 vreca cementu, zhruba 50 lopát štrku, 2 deci plastifikátoru a vody pôjde od oka. Betón konečne naplnil debnenie železobetónovej konštrukcie. Nakoniec všetko uhladím a stiahnem do vodováhy, aby povrch bol čo najrovnejší. Dnes na záver je preklad zabetonovaný. Myslím, že to šalovanie drží vynikajúco. Je to spojené viac ako bezpečne. Som s tým spokojný a taktiež som sám seba presvedčil, že dokážem spraviť aj také veci, na ktoré som si v minulosti vôbec netrúfal. A môžete vidieť, ako je to zabezpečené svorkami na 6 miestach a na 14 miestach s závitovými tyčami a zhora latami znova zovreté. No a od spodu je to podopreté 8 stojkami, ktoré sú na dvoch dlhých hranolov 150 na 150, sú náhradou za träger a priečne sú ďalšie 4 hranoly, ktoré sú podopreté stojkami
na 4 miestach. Drží to výborne. No a od spodu je debnenie iba z obyčajných 3 cm lát. Betón je zhruba po 2 týždňach, myslím, že vytuhnutý výborne a zhodím bočné šalovanie, to už nie je potrebné. Zo spodu ostane ešte podopretý. Železobetónová konštrukcia o hrúbke 50 cm je odšalovaná z jednej strany. Sú tam vidieť miestami nejaké tie chybičky, pretože som betón nevybroval. Určite som mohol, ale nie sú tu vidieť žiadne povrchové trhliny, čo je fajn. A taktiež sa mi nespravilo brucho, takže to šalovanie bolo spravené viac ako dostatočne. Mal som problém to rozobrať. Dnes je to už 28. deň, čo je betón podopretý a môžem povedať, že vyzretý. Popraskal. Z vrchu, keď som ho odšalovával, sa odlúpol jeden roh a nikde inde nie sú vidieť žiadne trhliny, takže občas som ho samozrejme stále polieval a vyzrel. 28 dní je dosť na to, aby som ho mohol odstojkovať. A je to tam. Betón krásne stojí. Šalovanie poslúžilo veľmi dobre, budem ho teraz musieť rozobrať, pretože je iba sklincované, nedával som tam skrutky, aby sa nepolámali. A výsledok betónu je podľa môjho názoru super, paráda. Som mega spokojný. Stálo to za to, tá námaha, práca a aj ten čas, pretože to nebolo jednoduché, určite bude stáť za to. Ďalšia fáza je urobiť veniec z U-profilov od Itongu. Na jednej palete je týmto spôsobom uložených iba 9 kusov U-profilov, ktoré sú zlepené z 3 častí o dĺžke 60 cm. Ja tu mám pripravených 7 paliet, 63 kusov, je to aj nejaká tá rezerva, pretože ich budem píliť v rohoch na 45 stupňov chvostovou pílou, takže je predpoklad, že sa môže niektorá z nich rozpadnúť alebo poškodiť. No a tu je potrebné dodržať iba postup pri vykladaní so stavebním, aby to vykladali týmto spôsobom, inak sa tie palety môžu, tým, že je to materiál, ktorý je znútra dutý, stlačiť a tým poškodiť niektoré stvárnice. Takže dúfam, že ich budem mať všetky v poriadku. Na niektorých miestach sú vidieť jemné vyštiepenia, čo ale nie je problém. No a to zlepenie je z vnútorných strán takto viditeľné. Na začiatku manipulácie a pri transporte som mal mierne obavy, aby sa U-profily pri transporte nepoškodili. Začnem prípravou tvárnic do rohov stavby. Aby sa veniec prepojil s každou stranou, budem musieť U-profily prepíliť v strede na rez 45 stupňov. Pripravil som si chvostovku, s ktorou to podľa môjho názoru pôjde o niečo zložitejšie, pretože je tu krátky plátok a veľké vibrácie. Práve preto tu mám ručnú pílku práve na porobetón. Zo spodnej strany som narysoval stredovú os a cez ňu priečný budúci rez pod uhlom 45 stupňov. Jeden z pravej a druhý z ľavej strany. Začal som rezať veľmi, ale veľmi opatrne. Postupne som zvyšoval tempo a tým som zisťoval, kde bude limit poškodenia zlepeného spoja. No a teraz nám z toho vzniknú dva rohové kusy. Jeden pravý a ten druhý ľavý. A vnútri 45 stupňový žlab. Lepené spoje na tvárniciach krásne odolali aj vibráciám pri pílení ručnou pílou.
Mohli ste vidieť, tam to bolo dosť kmitavé, tie zuby na píle sú dosť veľké, ale išlo to absolútne bez problémov, samozrejme s fyzickou námahou, pretože ručná píla dá niečo zabrať, ale myslím, že to stojí za to. Pekne vyformovaný žlab na 45 stupňov do rohov stavby, na 2 rezy, 2 rohy z 2 tvárnic, takže ešte 2 a mám to. Znova som zamakal až do neskorého večera, aby som osadil rohové tvárnice, ktoré som si napílil na všetkých 4 stranách, aby do ďalšieho dňa zatuhli a už sa nepohli, pretože znova budem osádzať po celom obvode u profily na lepiacu maltu. Pre spojenie profilov použijem lepiacu maltu, ktorú budem miešať do požadovanej konzistencie a pomôcky, ktoré budem potrebovať, iba metlička, špachtla a samozrejme lopatka pre presné nanesenie lepidla. Lepenie u profilov sa lepí rovnako na lepiacu maltu od Ytongu. S jedným malým rozdielom. Je potrebné nanášať maltu aj na čelnú stranu profilov z jednej a aj z druhej strany a tým sa samozrejme zvýši pevnosť spoja, pretože tu nie je žiadne pero a ani drážka. Dorezok profilu, ktorý mi zostal ešte zo stavby, vyskúšam prepíliť chvostovou pílou. Tak sa to podarilo absolútne bez problémov. Môžete vidieť, celý odrezok držím pevne pohromade. Takže super, som rád, že to nebudem musieť robiť naďalej ručne, aj keď tu toho pílenia nebude veľa. Postupne lepím na múrivo u profily. Ide to pomerne slušne, za 2 poobedia po fajronte mám týmto spôsobom namontovaný celý veniec. Konečne má stavba finálnu výšku. Pozostáva z 12 radov múriva a 13. rad tvorí veniec z U-profilov od Ytongu, ktorý už čoskoro zabetonujeme. Vedierko za vedierkom pomaličky plní U-profil, do ktorého po celom obvode vôjde zhruba 2 metre kubické betónu, ktorý miešame v pomere znova, tak aby bol betón čo najpevnejší. 2,5 vreca cementu, zhruba 55 lopát štrku a samozrejme nevynehávam ani plastifikátor.
S rozostupom 1 m osadím ďalšie závitové tyče s priemerom 16 mm pre upevnenie pomúrnice. Polovička práce je takmer za nami, ide nám to veľmi rýchlo. Uchádza nám však pozornosť, že dron, ktorý nás nahráva, pípa a dochádzajú mu batérie. Našťastie je kamarát Marek obozretný a dron mu pristáva nečakane na dlaň. Po malej technickej prestávke znova pokračujeme v práci, pretože sa nám pokazila miešačka. Praskol bubon, ktorý som musel zazvárať. Betonáž venca stavby je po 4 hodinách hotová. Aj s problémami, ktoré sa vyskytli na miešačke, nám zo spodu praskol bubol, takže sme ho museli zvárať, aby sme mohli dokončiť betonáž venca. To sa nakoniec podarilo. Ako hodnotím tento materiál? Myslím si, že tie U-profily mi veľmi uľahčili prácu, pretože som ich mohol montovať svojpomocne. Za 2 dní som ich nahodil. Jeden deň sám, druhý deň s kamarátom, aj s osadenou armatúrou, poviazanou. Takže z hľadiska rýchlosti šetrenia času je to vynikajúci materiál, robí sa s ním výborne. Môžem povedať, že zo 63 kusov nepraskol ani jeden, či už pri manipulácii a ani pri pílení ručnou pílou, ani chvostovou pílou. Takže z toho hľadiska výborný, pevný materiál. Samozrejme na stavbu musí byť dopravený tak, ako je potrebné. To znamená podľa tých piktogramov na obalovom materiále. No a taktiež z hľadiska financií je to, myslím, že celkom zaujímavá voľba. Takže môžem to odporúčiť. Stálo ma to niekde okolo 800 eur, tých 63 kusov. Viem, že to nie je málo. Toto šalovanie, ktoré som skonštruoval, nájdete ho hore v karte. Ma vyšlo na nejakých 130 eur bez spojovacieho materiálu. No a keby som takýto veniec robil okolo tejto stavby, no robil by som to nie 2 dní, ale možno týždeň alebo 2, nie sám a za oveľa viac peňazí. Takže z tohto hľadiska na tento materiál musím povedať, že veľký palec hore za cenu a samozrejme aj rýchlosť montáže, ktorú som mohol spraviť sám. Má to samozrejme aj svoje nevýhody. Objem betónu, ktorý do toho ide, je toho menej. Samozrejme ten veniec teda pevnostne nemusí byť až tak pevný, ako keby to bol plný betón. Išlo tam len do 2 kubíkov betónu, ale je tam aj dosť železa, takže to bude určite držať. Mám to takto aj na rodinnom dome a je to úplne v pohode. Takže to môžem odporúčiť už aj z toho hľadiska, že to máme na svojom rodinnom dome. No a hlavnou nevýhodou tohto materiálu je, že ten materiál je vysoko nasiakavý. Ak do ňoho nalejete betón, aj keď tie tvárnice jednoducho poriadne navlhčíte, je to vysoko nasiakavé a z toho betónu to jednoducho vyťahuje vodu, takže je potrebné to častejšie polievať, aby ten betón jednoducho nezhorel. No a poďme sa pozrieť, ako to vyzerá zhora. Touto cestou sa chcem rovno poďakovať kamarátom, ktorí mi znova boli ochotní pomôcť pri betonáži. Robili sme to zhruba 4 hodinky, čo nebolo veľa. Za mňa super, som veľmi spokojný, že je to rýchlo a myslím, že aj celkom kvalitne spravené. Takže určite takýto materiál na vašu stavbu môžem odporúčiť. Dúfam, že som vás inšpiroval v tom, ako svojpomocne spraviť svoju stavbu, či už s kamarátmi alebo naozaj sám. S materiálom od Itongu to určite ide. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a už sa teším na ďalšiu časť projektu stavby mojej dielne. Ahoj.